Dobrý večer vám všem. Vítejte na dalším webináři, který se realizuje pro facebookovou skupinu Fórum Zlatá mince. Dnešní webinář má pouze jednoho hosta. Jmenuje se Investování versus hazard. A budeme mluvit o tom, jaké hry se vlastně hrají. O tom, že při investování si mnozí lidé neuvědomují a nedokáží rozlišit nebo nerozlišují. Zda je to z jejich strany doopravdy investování, anebo zda se jedná o hazard. Uvedeme na začátek, budeme krátce mluvit o tom, jak vypadá situace se samotným hazardem. Že ztráty v hazardu na Slovensku neklesají, je to naopak. Lidé v hazardu ztrácí stále víc a víc peněz. No, ale to už je pro našeho hosta, aby ho uvedl, tak je to Miron Zelina, podpredseda výkonného výboru Asociace obchodníků s cennými papírmi. V minulosti byl členem představenstva jedné slovenské banky a také dlouhé roky byl předseda dozorní rady anebo rady Garančného fondu investicí. Miron, ahoj. Dobrý večer, ahoj. Takže pověz vlastně na úvod několik minut a můžeš případně i zazdílet, jestli máš něco připraveného. Jaká je situace na Slovensku s hazardem samotným? Dobre, ja teraz zazdielam, aby sme to videli, lebo ten graf povie viac ako niekoľko slov. Takže teraz by sme mali vidieť teraz by sme mali vidieť prvý slajd prezentácie. Áno, vidíme. Áno, dobre, super. No, takže mňa táto téma fascinuje už dosť dlho. Prvú verziu tejto prezentácie a ich viacero. Dnes odprezentujem takú jednoduchšiu. Som vytvoril niekedy v roku 2007, čiže asi 18 rokov dozadu. Ale samozrejme tá motivácia bola presne to, že som si uvedomil, že tie hranice sú niekedy veľmi tenké a to, čo si ty už povedal, že ľudia niekedy si myslia, že investujú a v skutočnosti hazardujú. Takže najprv sa pozrieme na ten hazard. Pod hazard spadá všetko možné, čiže to sú aj také tie fyzické automaty, že prídem do dedinskej krčmy a nahádžem do automatu nejaké peniaze a potom čakám, že či niečo vypadne. Väčšinou nevypadne. Potom sú to číselné lotérie, čiže tie stieracie žreby, internetové kasína, stavkové kancelárie a tak ďalej a tak ďalej. To, čo je také signifikantné oproti tomu, keď som to robil prvýkrát, je, že veľmi sa ten hazard presunul na internet, preto aj tak stúpa ten objem, ktorý tam je, lebo je to oveľa dostupnejšie, človek nikam nemusí chodiť, ale ide z mobilu alebo z počítača a môže hrať nejakú takú hazardnú hru. No a tie celkové stávky do hazardu alebo vklady do hazardu presiahli 20 miliárd už v 23. Potom 24. mám na tom ďalšom slajde. Ale teda viac ako 20 miliárd vložili. 24,2 miliardy to bylo v roce 2024. Dával si tady ten příspěvek i do facebookové skupiny Fórum Zlatá mince. Áno, presne tak, správne. Takže už v 24. to dosiahlo 24,2 miliardy, čo sú akože dosť fascinujúce čísla, ale pozor, to neznamená prehry, to sú vklady do hazardu a oproti tomu sú potom výhry, čiže to, čo vyplatili buď tie stavkové kancelárie alebo tí prevádzkovateľia tým vkladateľom. Takže preklikávam na ďalší slajd. Tu je tá čistá strata z hazardu. Čiže rozdiel vkladov a vyplatených výhier v roku 2023 to bolo 1,32 miliardy eur a v 24. 1,45 miliardy eur. To sú dosť fascinujúce čísla. Čiže to už je naozaj tá čistá strata. Dal som tam niekoľko takých príkladov, že ako si to vieme predstaviť alebo dať do kontextu. Takže poprvé je to medziročný nárast cca 10%, čo je dosť, lebo napríklad inflácia už klesala v tom minulom roku, takže je to dosť vysoký nárast. A potom za túto sumu by sa dalo postaviť 7 nových nemocníc a veľkých nemocníc, takých ako sú Bory. Pritom štát nepostavil od roku 89, pokiaľ viem, ani jednu nemocnicu. No a potom druhý taký kontext zaujímavý, že keď si zoberieme všetky investície do, nazvime, že
to, čo majú Slováci, majú hlavne Mhm. peniaze v bankách, to je hodne cez 40 miliard, myslím, už okolo 45 miliard, a myslím tým fyzické osoby. Zobrali by sme úroky zo všetkých vkladových účtov, čiže bežné účty, áno, tam je väčšinou nula, sporiace účty, terminálne vklady. A k tomu by sme pridali ešte všetky firemné dlhopisy, čo je dosť populárna Mhm. investícia Slovákov, je tam asi 4 miliardy eur, tak tá celková strata výrazne prevyšuje výnosy z týchto spomínaných investícií. Takže to je tiež dosť zaujímavé. No. Mhm. A jinak ještě bych dodal k tomu, když se na to tak dívám, tak momentálně ten rozdíl ztráta loni a teda za rok 2024 a 2023 je 130 milionů euro. Áno. A v porovnání s tím v roce shodou okolností za rok 2022 rozdíl mezi rokem 2022 a 2023 byl také 130 milionů euro. Čili těch 130 milionů euro je, a předtím to nevím, ty data, ale minimálně už 2 roky to je, že o 130 milionů euro Slováci reálně ztratili v Naviac. hazardních hrách 2 roky po sobě. Hej, naviac teda, hej, naviac. Mhm. Celková strata je 1,45 miliardy. Takže podľa mňa sú to dosť fascinujúce čísla a len tak pre zaujímavosť, že keď som robil, myslím, v 2007 tú prezentáciu, tak tie celkové vklady boli 2 miliardy. To, čo je teraz tých vyše 20 miliard, tak vtedy boli 2 miliardy. Dobre, asi poďme ísť ďalej. Prečo táto téma? Podľa mňa aj tí, ktorí sú závislí od hazardu, tak väčšinou vedia, že hazardujú. Hej. Keď idem do nejakého kasína, čo ja chodím minimálne, asi 3-krát v živote som Já bol, vůbec. tak si uvedomujem, že sa tam idem, povedzme, že zabaviť, ale keď nie som veľký optimista, tak nejdem tam s tým, že by som tam išiel vyhrať. Hej. Takže myslím si, že pri tom klasickom hazarde, či je to ruleta, či je to stavkovanie a tak, ľudia v podstate si uvedomujú, že ide o hazard, ale pri investovaní je to zákernejšie. Často si ľudia myslia, že investujú, ale v skutočnosti hazardujú. A preto je to také zamlžené alebo zákerné, lebo, pardon, lebo podstatou tej hry, ako si neskôr ukážeme, môže byť naozaj hazard, čiže veľmi podobná hra, ako hráme, keď hráme ruletu. Ale tým, že sa tam používajú pojmy z finančného trhu, čiže napríklad menové páry euro-dolár, alebo zlato, alebo index S&P 500, alebo akcia Apple, tak to vzbudzuje dojem, že investujú. Presne tak to bolo aj v prípade jedného môjho známeho z Oravy, ktorý mi hovoril, čo vlastne robí. A ja mu hovorím, že no to je gambling, hej. A on, že ako to, že veď investujem do toho, do DAXu, do nejaké akcie, do toho menového páru. No a potom som mu asi 20 minút vysvetľoval a pochopil, že vlastne to bol čistý gambling, hej. Takže A ještě bych se zeptal takto, mnohé ty fondy mnohé fondy S&P 500, Nasdaq můžou být v pořádku, když do ní člověk investuje, ale v čem on konkrétně gambloval? Že nevěděl, nevěděl, o čem to je, anebo tam měl nějaký příliš úzký výběr akcí, investoval do nějakých konkrétních akcí firem? Nie. To, čo je napísané v tej poslednej vete, že podstatné sú vaše šance. Hej. Nezáleží na tom, s čím narábam, či to je S&P alebo čo, ale vlastne akú hru hrám. A on vlastne robil, v tejto ešte nebolo zakázané, potom to Európska únia zakázala, tzv. Binárne opcie. Hej. A ja si myslím, že to potom dopoviem, keď ukážem tie tri príklady, tie tri hry, lebo ono to vlastne presne pripomína jednu z tých prehrávajúcich hier. Okay. Takže uvediem tie tri hry a potom poviem, že ktorou hru vlastne hral. Dobře, pojďme na to, jaké jsou možné hry. No dobre. Takže podstatné sú šance, hej. Nie je to, že čo sa tam vlastne obchoduje, ale aká hra sa hrá. No, takže najprv začneme takouto hrou. Hra A, potom bude B a C, takže nebudete sa, nebudú 4. Čiže sú dvaja hráči, ja som ten, dajme tomu bankár, ten, ktorý príjma tie vklady a niekto z poslucháčov by bol ten hráč. No a teraz funguje to tak, že vloží do banku 100 eur, tipne si, ktorá strana padne a potom ja hodím mincov. A môže aj niekto iný, keby mi nedôveroval ten hráč, tak môže to urobiť ktokoľvek, aby to bolo objektívne. No a teraz, ak uhádne, čiže padne tá strana, ktorú si typol,
tak vrátim ten vklad a ešte vyplatím výhru 100 eur. Ak neuhádne, tak si nechám ten vklad tých 100 eur. No a teraz je otázka, či je táto hra fér a či by ju hrali. No A tak v podstatě férové to je to 50/50, ale áno, lidé to asi příliš hrát nebudou, protože si logicky odvodí, že tam nemají příliš co vyhrát. áno, presne tak. Táto hra je férová, čiže šance toho bankára aj toho hráča sú v podstate vyrovnané. A keď bude mať šťastie jedna zo strán, tak môže byť v pluse, hej, aj po nejakom dlhšom čase. Čiže áno, keby mala šťastie. Podľa mňa hra nie je extra zaujímavá, takže asi by som ju nedokázal hrať 3 hodiny, ale je výstižná, že je férová, hej, čiže tu sú tie šance vyrovnané. Dobre, Ale teraz... zase na druhou stranu, kdyby to bylo s nějakou příjemnou ženou Hej, a bylo by to o nějaké zajímavé sázky, tak si dovedu představit, že by se to dalo hrát třeba 2 áno, hodiny. áno, tak. Tak aj keď sa človek môže pozerať popri tej hre na niečo pekné, tak tiež je to pridaná hodnota. Dobre, takže toto bola prvá hra. Potom hra B. Tam je dosť dôležité aj to, že píšem opakovane veľakrát, hej, že to nie je Mhm. jednorázová. Čiže zase dvaja hráči, ja a niekto z poslucháčov, to sa opakuje, ale teraz urobím okolo toho veľký marketing, tak ako to často býva, hej, čiže to trošku zamlžím. Tie mince budú, ja neviem, zlaté, aby to bolo ešte atraktívnejšie. Zlatý mince nevnímejme z negativního Áno, hlediska, áno, prosím. hej, nie formu Dělám si zlatý mince, legraci. ale alebo nejaké svetelkúce, to už je jedno, ale Mhm. proste urobím okolo toho čoro moro, ako sa hovorí, trošku marketingu. No a teraz bude vlastne, tým pádom si ako keby zaslúžim poplatok, hej, a ľudia sú zvyknutí platiť poplatky, bohužiaľ. Či bohužiaľ, ale jednoducho sú zvyknutí, keď prevádzajú nehnuteľnosť, keď kupujú cenné papiere a tak ďalej, tak ďalej. Takže vlastne teraz to bude fungovať tak, že vložia do banku opäť tých 100 eur, čo aj pred chvíľou, ale zaplatia poplatok pred každým tým hodom 1 euro. Tipnú si, ktorá strana padne, zase hodí niekto mincov, čiže ja alebo niekto iný, tretia osoba. Poplatok sa samozrejme nevracia bez ohľadu na výsledok. Hej. To je Ano. logické, lebo to je Mhm. poplatok za to, že vôbec môže akože hrať. No a ak uhádne, tak vrátim vklad a vyplatím výhru 100 eur, čiže ak neuhádne, nechám si tých 100 eur. Čiže táto hra je veľmi podobná tej prvej, ale liší sa tým, že sa platí drobný poplatok. Hoci Ano, to... a o ten poplatek je vlastně ten rozdílek, co bude hráč permanentně dlouhodobě ztrácet. Áno, presne tak. Presne tak. Čiže štatisticky, hej, keby som zobral do len tie samotné vklady a výplaty, tak je na nule, hej, hovorím štatisticky, lebo Mhm. môžu mať šťastie, napríklad 3-krát za sebou môžu uhádnuť, ale naozaj je to prehrávajúca hra toto. No a teraz už môžem vlastne uviesť to, čo sa stalo tomu môjmu známemu a potom bol taký nešťastný, že mi mohol zavolať skôr a vlastne to som chcel dodať, že preto ja robím takéto webináre, už aj v minulosti sme spolu robili, že ak len jednému človeku zachránim peniaze, tak stojí to za to. Hej. A proste v školách nemáme tú finančnú gramotnosť, v bankách alebo po finančných inštitúciách väčšinou predávajú produkty, nikto tých ľudí nevzdeláva a podľa mňa je potrebné najprv mať nejaké základy a až potom ísť na ten finančný trh. Hej. No a teda, čo sa jemu stalo? Boli to vlastne binárne opcie. To je taký dosť zákerný produkt a preto presne si myslel, že investuje, že on si staví na pohyb nejakého finančného aktíva. Čiže príklad, vyberie si, to je ešte krásne, že on si môže vybrať, vyberie si napríklad zlato a vyberie si interval. Povedzme, že ten interval bude 5 minút. Mhm. A on si potrebuje len tipnúť, či to zlato pôjde hore alebo dole. Nemusí vôbec uhádnuť hodnotu, len proste si tipne, či pôjde hore alebo dole. No a v podstate po tých 5 minútach sa to vyhodnotí a keď išlo hore len o kúsoček a on povedal, že hore, tak dostane ku vkladu 90% toho vkladu. Mhm. Ale ak sa netrafí, tak stráca 100% toho vkladu. A už asi cítime, je to poplatok v inej forme, pretože výhra je 90, prehra je 100, šance sú 50-50, hej, pretože v takom krátkom časovom horizonte vôbec sa nedá typnúť, že či akcia alebo zlato alebo menový pár či sa pohne hore alebo dole. Takže de facto je to hra, kde s 50% pravdepodobnosťou vyhráva, s 50% prehráva.
ale bohužiaľ tá výhra je iba 90, prehra je 100, takže štatisticky on ide postupne do mínusu. Hej. Čiže čím dlhšie to hrá, tak tým je pravdepodobnejšie, že prehrá. A toto presne sa jemu stalo. Hej. Potom niekedy, neviem, 2017 alebo 2018 Únia zakázala propagáciu binárnych opcií, lebo naozaj svojou podstatou to nie je finančný produkt, ale takýto hazard. Hej. No. Takže tuto to už pekne vidno vlastne tú myšlienku, čo som tam mal, že keď to len zaobalím do týchto, alebo teda použijem tie pojmy, ale vidíme, že vlastne hrám ako keby hádzanie mincov a tie šance sú nevyrovnané, tak, tak vlastne hrám hazard a tí ľudia tým, že povedzme, že na začiatku prehrávajú, potom sú nadšení, keď vyhrajú, ale proste ich to chytí, hej, ich to akoby nutí hrať ďalej a ďalej. No a čím dlhšie hrajú, potom keď sa dostanú do minusu, tak chcú dohnať ten minus, tak nakoniec dopadne. Ono tam ještě je určitý aspekt v tom, že lidé, když problém je, co se lidé mýlí, že lidé jako kdyby si mysleli, že kostka nebo mince má paměť. A že když naposledy padlo dvakrát nebo třikrát nebo čtyřikrát černá nebo sudá nebo lichá, tak musí příště padnout něco jiného, neboť se to musí vykompenzovat. Ale ta pravděpodobnost v následujícím hodu je vždy 50/50. A stejně tak lidé občas u takovýchto věcí, oni věří určité irrelevantní spravedlnosti, která musí existovat a že když já jsem už ztratil určité peníze, tak musí přijít spravedlnost a já to musím zase vyhrát, ale bohužel nic takového to neexistuje. Je to tak, hej, presne. Dobre, a teraz ešte hra C. Hra C, opäť opakujeme, veľakrát hráme. Sú dvaja hráči, ja a niekto z poslucháčov. Namiesto mince teraz budeme mať krabičku. Keď si predstavíte krabičku alebo krabicu od topánok, tak má 6 stien, hornú, dolnú a 4 po obvode. No a zafarbím 3 z nich na modro a 3 na červeno. Vždy tie protiľahlé, aby to bolo spravodlivé. Čiže spodnú treba na červeno, hornú na modro a potom zase tie dve protiľahlé na červeno, na modro. A princíp je zase ten istý. Vložíme do banku 100 €. Ten hráč si tipne, či padne na červenú alebo modrú stenu. Ja tú krabičku vyhodím do vzduchu a potom čakáme. Ona padne na niektorú z tých stien a ak uhadne, tak mu vrátim vklad a ešte vyplatím výhru 100 €. Ak neuhadne, tak si nechám tých 100 €. Ale pozor, na rozdiel od tých predchádzajúcich hier, pri každom druhom hode vypadne z krabičky 1 €, ktoré patrí vám. Čiže to si vieme predstaviť ako nejakú dividendu. Hej, treba, proste, že tá krabička je taká zázračná, niečo vypláca. Takže ta krabička může být světový trh, který v dlouhodobém hledisku a ještě v nejbližších desetiletích velmi pravděpodobně bude stále dále růst a prosperovat. Hej, môže sa to takto predstaviť presne. Takže teraz to vlastne zosumarizujeme, že tá hra A, tuto mám sumarizáciu, je férová, ale počas nás asi začne nudiť. Ak budeme mať šťastie, môžeme byť po nejakom čase v pluse. Hra B je výhodná pre bankára, teda pre mňa, nie pre poslucháča. Ja si trpezlivo zbieram svoje poplatky. V podstate mi je jedno, že ako dopadne ten hráč, ale ja mám, čím viac hráčov hrá a čím viac on urobí tých hodov, tak tým viac zarába. Ale pre to Bčko je, ale pre toho poslucháča je tá hra hazardom. A čím dlhšie ju hrá, tak tým je to horšie. A naopak hra C je výhodná pre poslucháča, lebo štatisticky je na nule, keby sme brali do úvahy len výplaty toho vkladu, ale z času na čas dostane euro na tvorke dividendu, ktorá spôsobí, že čím dlhšie túto hru hrá, tým je pravdepodobnejšie, že bude v pluse. To je vlastne princíp investovania. Takže teraz, to som dal na osobitný slajd, ale to základné pravidlo, lebo to si myslím, že je asi to najdôležitejšie. Čím dlhšie hráme hazard, tým je pravdepodobnejšie, že prehráme. A čím dlhšie hráme investovanie, tým je pravdepodobnejšie, že vyhráme. Problém je ten, čo sme už pomenovali, ale je dobre to zopakovať, že mnohí ľudia hazardujú, ale myslia si, že investujú. Můžeš říct ještě nějaký příklad, kdy si takhle někoho zachránil? Hej, vysvětlil mu, že hazarduje místo toho, aby investoval? Protože to, co si hovořil třeba s těmi binárními opciemi, to je zajímavé prostě, ale to jsou také konkrétní věci, takže pověz, jestli můžeš. Hej, no
podľa mňa to bolo opakovanie, ale zase asi by som počkal na tie príklady, lebo potom sa to lepšie vysvetlí. Hej, budem tam hovoriť príklady rôznych druhov investícií, no a pri nich môžem potom ty príklady uviesť. Dobre? Môžeme to tak Dobře. urobiť. To OK, budú... jaké jsou potom takové hlavní oblasti, kdy lidé si myslí, že investují, ale hazardují? Ty si zmiňoval jako na první městě asi trading. Áno, áno, hneď sa k tomu dostanem, ale ešte tú malú poznámku teda, že Dobře? niekedy vlastne argumentujú tí ľudia, že no ale veď ja som vyhral, hej, alebo že bolo mi niečo vyplatené, hej, alebo proste, hej, ale neuvedomujú si tú dlhodobosť, tie zákonitosti. Čiže to, že mal niekto šťastie, tak to sa nedá považovať za to, že je nejaký investičný guru, hej. Čiže vlastne naozaj rozlišovať to, že či tam má tú výhodu, alebo že či hrá naozaj tú vyhrávajúcu hru, alebo to bolo len šťastie, hej. A tí ľudia niekedy ako keby na svoju škodu to šťastie precenia. Veď sú známe prípady, keď tí, čo vyhrali veľa aj v lotérii alebo tak sa potom skúmalo, že ako dopadli po 5 rokoch a to bolo tristné. Tam boli samovraždy, tam bolo to, že sa dostali na mizinu a podobne. Takže treba mať trošku takú pokoru a uvedomiť si tieto Mhm. princípy. Hej? Ano, při té náhodnosti, abych jenom dodal, ještě před rokem mi jeden člen odborné poroty Zlaté mince napsal takový zajímavý příklad, kdy bylo, že investovala skupina odborníků, investovali žáci na škole a potom tam měli kočku, která náhodně mačkala tlačítka na klávesnici a ta kočka dosáhla úplně nejlepší investiční výsledky. Áno, áno. Hej, tam je prvok náhodnosti určite. Ale zase už keď sa toho dotkol, tak vlastne jedna z tých vecí, čo predtým, ako sa dostaneme vôbec ku produktom, a žiaľ Bohu, teda v bankách na to väčšinou nie je čas, lebo majú nejaký plán obchodný a musia predávať produkty, tak ja vlastne sa snažím rozptýliť nejaké také pochybnosti alebo polopravdy alebo predsudky, ktoré majú, a jedno z nich je presne to, že finančný trh je kasíno. Hej, to si mnohí myslia, aj teraz sme sa rozprávali s pani, je to Slovenka, ktorá robí v UBS, čo je jedna z najväčších bank na svete a obsluhuje privátnych klientov. Vlastne ona hovorila, že často je najmä tí starší klienti, bohatí, povedia, že nehnuteľnosti sú istota a akcie sú kasíno. Hej. No tak ja vlastne tam vždy uchopím ten hoax, alebo teda ten predsudok tak, že presne pomenujem, že kde je tam to jadro, kde je tam tá pravda. Tá pravda je konkrétne v tom, že v krátkodobom horizonte je naozaj veľa náhodných vplyvov. Nikto nevie, čo sa stane zajtra, pozajtra, či nebude nejaká prírodná katastrofa, či niečo nevyhlási zase Trump, hej, lebo jeho výroky výrazne hýbu trhom, hej, napríklad keď oznámil cla, či nebude vyššia inflácia a tak ďalej. Ale je to iba polopravda, lebo z dlhodobého hľadiska sa prejavuje rast produktivity práce, to, že sa do cien výrobkov premieta inflácia, to, že je nejaký technologický pokrok, to, že tie firmy inovujú, že reinvestujú tie zisky a tak ďalej, tak ďalej. Takže je to také zjednodušené videnie. Takže aj toto je dôležitou súčasťou toho, aby sme vlastne vyvracali také tie polopravdy, lebo ako náhle človek toto má v hlave, tak potom ťažko bude investovať, hej? Ak si myslí, že finančný trh je kasíno. Dobre, takže môžeme sa Pojďme na to. Dál. zazdieľať zase. Takže ja som vybral teraz niektoré teda sekundu. No, čiže takou typickou ukážkou toho, čo môže byť hazardom, je trading. Naskôr som použil slovo môže, to potom dovysvetľujem. Čiže trading je vlastne nejaké krátkodobé obchodovanie s finančnými nástrojmi alebo inými aktívami s cieľom dosávať zisk. Doba držby je typicky len niekoľko dní, či dokonca hodín, a tí úplne tí high frequency tradery to môžu byť sekundy alebo minúty, hej. Ale často sa k tomuto uchyľujú ľudia, ktorí majú menší obnos peňazí a povedia si, že keď budú trpezlivo investovať, hej, reinvestovať nejaké dividendy a podobne, že to bude príliš dlho trvať. No a potom príde nejaký guru, ako bol pán Bereš z Axe Capital, hej, už je v base teraz, a on sľuboval 5% mesačne. Hej. Takže ten trading samozrejme láka, lebo im povedia, že môžu zarobiť 30 alebo 50% ročne, ale ukážeme, čo vlastne ide proti vám. Hej. Čiže
poprvé, trading robia na celom svete 100 000 ľudí, hej? A sú tam ľudia, ktorí majú ďaleko lepšie technické vybavenie, ďaleko lepšie skúsenosti a tak ďalej. Čiže keď niekto si myslí, že použije nejakú technickú analýzu, lebo to mnohí, hej, akože sa učia a sú tam nejaké formácie, že hlava, ramena a tak ďalej, tak si treba uvedomiť, že toto všetko už sa dávno vie, hej, to používajú práve tie tisíce až 100 000 traderov po celom svete, čiže nemajú žiadnu výhodu oproti ním, naopak si predstavte, alebo predstavme, že tie najlepšie tradingové firmy majú všetko naprogramované, majú veľmi rýchle linky, ktoré sú pripojené priamo na burzu, čiže zase výhoda oproti vám. A ten pokyn oni urobia v priebehu milisekúnd. Nie ako vy, že začnete ťukať do klávesnice, hej, a trvá to možno minútu, kým človek niečo zobchoduje. Takže keď sa nad tým proste zamyslíte, tak v skutočnosti ťaháte väčšinou za kratší koniec. Tu si dovolím upozorniť, lebo môže sa nám ozvať nejaký trader, ktorý... Podobné to vlastně může být, když někdo začne vyzývat, že je to velice jednoduché, kopírujte tohoto profesionála, čili vlastně my tam máme zpoždění vůči tomu profesionálovi. Napríklad, hej, presne. Takže, hej, to nie je také, teraz nechcem tvrdiť, že niekto nemôže byť úspešný trader aj dlhodobo. Určite môže byť, ale trochu schladím to nadšenie, že za 34 rokov, čo som na finančnom trhu, tak som poznal z územia Československa, lebo tu sú tí, čo vás väčšinou na to nahovárajú, hej. Nebudem teraz hovoriť o zahraničných, ale z územia Československa v podstate len jednu partiu, ktorá to robí dobre doteraz, hej. A všetci ostatní boli buď priamo podvodníci, to znamená, že tie peniaze boli až defraudované, že im zverili peniaze a tie peniaze už nikdy nevideli, alebo si sa snažili tradovať, ale postupne tie výsledky boli horšie a horšie. Mal som klienta, teraz môže prísť jeden z tých príkladov, akýsi chlapík vyvinul nejaké systémy, ešte doteraz si pamätám názov, jeden sa volal Invictus a druhý nejak podobne, nejaký latinský názov. A vyzeralo to veľmi sofistikovane, lebo obchodoval asi 10 menových párov. Hej, čiže menový pár je napríklad Libra Yen, hej, alebo Euro Dolár a tak ďalej. No a mal aj naozaj nejakú databázu výsledkov z minulosti, čiže vyzeralo tak dosť akože sofistikovane, lebo niektoré vyzerajú primitívne od začiatku, ale toto vyzeralo sofistikovane. No a dal dvakrát po 100 000. Jedno dal na seba, jedno dal na syna. Ten tvůj známý dal ten dvakrát 100 000. Napriek tomu, že som ho varoval, ale samozrejme v tomto prípade to neboli ani jeho posledné peniaze a prezradím, že to bolo výrazne menej ako 10% jeho majetku. No a dopadlo to tak, že asi po pol roku na jednom účte bolo 51 000 a na druhom 49, čiže zhruba 50% strata. No a aspoň som ho potom teda prehovoril, aby to ukončil, lebo to, čo vyzeralo na papieri, tak lákavo, tak presvedčivo, že to pôjde, hej, a že to je také vedecky urobené, že naozaj veľká množina dát a aj nejaký backtesting je spätné testovanie, tak dopadlo dosť tristne. Čiže aspoň som mu zachránil tú polovičku teda, hej, že keď klesol na tých 50%, tak hovorím, že to je nejaký stop loss, poďme z toho vonku a teda, hej, a teda tá polovica peňazí bola aspoň zachránená. Hej, čiže ešte teda doplnenie, že tú matematickú podstatu toho, a vidíte, že tú matiku tam mám veľmi jednoduchú, takú zo základnej školy. Mám aj zložitejšiu verziu tejto prednášky, ale to nebudem robiť. Takže vlastne, ono je to tak pri tom tradingu, že vy vlastne štatisticky ste okolo nuly, keď robíte krátkodobé obchody, že raz vyhráte, raz prehráte. Dokonca sa vám tie poplatky zdajú malé, lebo povedzme, človek dá 10 000 do niečoho, stupne to o 20%, zrealizujete zisk 2000, tak si poviete, že 5-eurový poplatok je málo. Lenže je to podobne ako pri tom hádzaní tou mincov, že vy ste zhruba na nule, že tie výhry a prehry sa zhruba netujú, čiže to, čo vyhrá, to aj prehrá, čiže má stratové obchody, má ziskové obchody. Nehovoriac o, to ešte tam pridám, je taký psychologický bias, je ich asi 23 popísaný. To je taký, že ľudia držia dlhšie stratové pozície, lebo veria, že sa otočia a psychologicky nechcú priznať stratu ako ziskové. Čiže zjednodušene, keď je v zisku niekto 15%, tak to zrealizuje, lebo si povie, hej, hura, už mám na niečom zisk, tak to zrealizujem, ale stratu kľudne drží 30 až 40%. No, takže v skutočnosti
je to nie na nula, ale je to ešte horšie, hej, pri bežnej vzorke populácie. Ale aj keby to Mhm. bolo len okolo nuly, tak vy platíte pri každom obchode poplatok a tým pádom vás to ťahá spolahlivo do minusu, hej. Mhm. Já Teda, jenom taková informace pro tebe. Jeden člověk, který nás sleduje, Martin Boškovič, dal poznámku, už když jsi se ptal na ty hry A, B, C, tak tam u hry B správně identifikoval, že právě ten poplatek způsobuje systematickou nevýhodu a z dlouhodobého hlediska bude přicházet o peníze. áno, presne tak, no, presne tak. Presne tak. No a tu ešte dodám jednu vec, aby sa nezabudlo, že niektorí povedia, ja nemám žiadne poplatky. Hej, ale poplatkom je aj tzv. Spread. To je rozdiel medzi nákupnou a predajnou cenou. Čiže príklad poviem, že ten broker kotuje nejaký cenný papier alebo finančné aktívum za cenu 99 nákup a 100 predaj. Mhm. To znamená, že keď to chcem kúpiť, tak to kupujem za 100, ale keby som to chcel v tom istom okamihu predať, tak to predávam za 99. Ten rozdiel je povedzme 1%, alebo je 0,1, to je jedno. Ale vždy tam je nejaký rozdiel medzi nákupnou a predajnou cenou. A či to je táto marža, spread, akokoľvek to nazveme, alebo je to poplatok, je to jedno. Hej. Z toho matematického pohľadu zase ide len o náklad toho investora a teda to, že z dlhodobého hľadiska prehráva. Hej. Čiže, Mhm. čiže na to tiež nezabudnúť, pretože áno, sú brokery, ktorí majú nulové poplatky, ale vy vlastne si neuvedomíte koľkokrát, že nejaký rozdiel medzi nákupnou a predajnou cenou tam je. A keď je len 0,1%, aj to stačí na to, aby vás to stiahovalo do minusu. Hej. Mhm. Takže ako hovorím, že ľudia môžu mať sebavedomie, ja im to v istom zmysle prajem, ale keď som videl toľko traderov, ešte, čo som ti aj hovoril, keď sme sa pripravovali, Mhm. boli dvaja profesionáli, ktorí odišli zo Citibank, hej, založili si firmu presne na takýto trading devizových, a teda devizové obchody, FX trading. A zhruba po roku a pol sa museli ísť zamestnať, lebo im to vôbec nevynášalo. Hej. Čiže to, čo si mysleli, že budú úspešní, keď boli v banke úspešní, tak nefungovalo pri tom. Jak to, že banky jsou potom úspěšné? No, lebo tam majú marže na klientoch. To nie je o tom, že by on predpovedal, kam pôjde euro-dolár, ale keď sa urobí veľká konverzia, neviem, napríklad Slovnaft urobí 100 miliónov dolárov konverziu a oni z toho majú len 1 promile, tak je to 100 tisíc dolárov na jednom jedinom obchode. Hej. A tých Mhm. obchodov sa urobí za rok veľa, keď je veľká banka, tak má veľa klientov. A to sú vlastne marže, lomítko poplatky z klientov, nie to, že predpovedali, kam sa pohne takto ramena. Dobre? Mhm. A je možné podle tebe mít při tradingu na trhu nějakou výhodu, která způsobí, že člověk vydělá? Je presne, ja to nechcem stavať do tej polohy, že nikto nemôže byť úspešný, ale celkovo táto prezentácia je stavaná tak, že trúfam si povedať, že 97-98% ľudí úspešných nebude. Žiaľ Bohu. Hej. Mhm. To nie je teda, že som pesimista, ale sú to skúsenosti za ten dlhý čas. Takže myslím si, že môže mať výhodu, ale je to väčšinou podložené hlbokými znalosťami, analýzou, skúsenosťami, často aj tými softwarovými systémami, kde dokáže rýchlo doručovať pokyny na burzu. Hej, hovorím, že poznám takýchto, našťastie osobne, aby som nemal len neúspešné príklady, ale je to výrazná menšina. Aj vo svete je len zo pár firiem, ktoré sú dlhodobo úspešné, napríklad Jane Street, možno niekomu hovorí, londýnska firma. Takže sú, samozrejme, že sú, ale, ale tá pravdepodobnosť, že to budete práve vy, je hodně nízka. Mhm, takže vlastně kombinace toho, že lidé vidí za prvé možná těch několik úspěšných společností jako vrchol ledovce, kombinace toho, že je to ve skutečnosti ti lidé, kteří prezentují úspěchy. Ty úspěchy mají krátkodobé a možná, že v dlouhodobém hledisku nakonec úspěšní nebudou. A v neposledním důsledku to, že média komunikují primárně to, co je úspěšné, tak toto všechno vlastně deformuje pohled lidí na to, nakolik se trading vyplatí nebo nevyplatí. Áno, áno, správne. Hej, to si dobre povedal, že keď si niekde prečítate alebo vidíte reportáž o úspešnom traderovi, tak si myslíte, že je tak a ja budem takýto, hej, že je to nejaký vzor a tak, ale
treba si pozrieť nejakú štatistiku, že koľko takýchto je, koľkým sa to podarí a či na to reálne mám, hej, či mám na to, aby som tam sedel, ja neviem, 10 hodín denne a mal aj také tie, nazvime, programátorské schopnosti a vôbec analytické myslenie, hej. Lebo oni vždy nejakú drobnú výhodu nájdu. Hej. To je presne o tom, že im stačí tých 51 na 49, tak ako sme to videli pri tom našom príklade. To nikdy nie je tak, že nikto nemá 100% obchodov úspešných, ale nájdu nejakú drobnú výhodu a väčšinou makajú na tom, aby keď sa táto výhoda stratí, lebo tiež nie sú väčšinou trvalé, hej, tie výhody, musia potom hľadať nejakú ďalšiu, ale vo finále teda ten úspech spočíva v tvrdej práci. Kde lidé na Slovensku podle tebe nejčastěji ztrácí peníze v těchto věcech? Ťažko povedať, ja si myslím, že ten trading je jedným z nich, preto som tým aj začal. A v rôznych podobách. Ja ešte teda ukážem, ak môžem. Ukážem teraz vlastne ďalšiu takú. Teraz sa nezdieľa však ešte. Ještě nezdílíš. Hej, dobre. Sekundičku. Jinak máme 24 minut áno. v tuto chvíli, aby si věděl. Áno. Hej, len sa musím dostať do toho okna, kde je to zdieľanie. Chvíľočka. No, tak to je teda zaujímavé, že akože klikám tu, prezentáciu ja si viem pustiť, ale nemám... Pošli mi to, já to zkusím zazdílet. Hej, dobre, ja ti to pošlem. Přes Messenger. Dobre. Okay. Ještě mi to nepřišlo? Hej, chvíľka. A samozrejme, malo by tam byť niekde tlačítko, takže už to bude. No. Dobre, už chvíľočka a máš to. A ja medzi tým budem to komentovať. Dobře, povídej. Dobre, čiže teraz ďalší vlastne bude, ďalší prípad bude tiež trading, ale taký nazvem to vylepšený. Vylepšený v tom zmysle, že netrúfne si sám ten človek tradovať, tak potom poznáme také spôsoby, že mu niekto posiela nejaké obchodné signály. Hej, to niekedy chodí mailom, niekedy SMS-kami, to už je jedno, ale v podstate nadviaže akúsi spoluprácu s firmou a tá potom vlastne mu posiela tie signály. A druhý spôsob je, že priamo zverí niekomu peniaze, hej, že ty traduj za mňa. No tak si to akože rozoberme. Pri tom prvom, keď mu posielajú tie signály, tak traduje sám, ale na základe signálov, ktoré dostáva. Tak ono to vyzerá samozrejme sofistikovanejšie, lebo má pocit, že tá firma je profesionálom, ktorá to, hej, ešte poprosím dať zobraziť ako slideshow, hej. To je tam niekde vľavo hore. Ano, to já neumím, přiznám se. Je to zobraziť? Vľavo. Zobraziť a prezentácia. Hej. Alebo vieš čo, myslím, že mi to už pôjde, lebo teraz som objavil... OK, tak já zkusím, přestanu. Dobre, takže ja to teraz znovu premietnem. No a takto. Už by malo byť vidno. No, vidno? Ne. Stále nie? Stále ne. No, to je zaujímavé. Dal som zdieľať. Takže chvíľočka. Teraz. Výborně, začíná to. No, dobre. Dobre. Takže nazývam to trading s pomocou, hej. Asi však. Tí, ktorí si netrúfnú na trading, tak využívajú napríklad obchodné signály, nákup, predaj, alebo zveria niekomu peniaze a robil trading za nich. A žiaľ Bohu teda zase platí to, že aj keď možno tá pravdepodobnosť je o niečo vyššia, lebo to robí nejaká firma a možno to robí roky a tak žiaľ Bohu zase tých top firiem na svete, ktoré sú dlhodobo úspešné, je naozaj len zo pár. A pochybujem, že také tie lokálne, ktoré sa to objavia a posielajú signály, tak budú v tom nadpriemere.
Takže v skutočnosti, to tam aj píšem, že bohužiaľ často tie obchodné signály slúžia hlavne na to, aby sa veľa obchodovalo a generovali sa poplatky. Čiže mu príde jeden signál, druhý, tretí, že veľa obchoduje a potom aj veľa prehráva, lebo platí za každý ten obchod poplatky. No a potom pri tom zverejní peňazí, to som bohužiaľ mal tie skúsenosti, ja jeden človek, čo robil kedysi v Tatra banke dealera a odišiel odtiaľ, tak jemu zverili milióny eur. Teraz nedávno tomu Petrovi Berešovi, ktorého som už spomínal, Axe Capital. No a ten Peter Bereš je v base, hej. Čiže to bol asi úplný podvod a potom sú prípady teda, keď asi aj traduje, ale nakoniec to dopadne zle. Čiže pozor, tam hrozí pri tom zverejní peniazy aj to, že ide o neregulovaný subjekt a môže sa stať, že tie peniaze sa proste vyparia. Že vôbec ani nedôjde k tomu tradingu, ale vyparia. A keď sa aj traduje, tak hej, čiže vidíte, že tá pravdepodobnosť sa znižuje a znižuje postupne, lebo môže tam byť aj ten prípad, že jednoducho s tými peniazmi zdrhne. A keby aj nezdrhol, tak zase platí to, že tých naozaj úspešných traderov je málo. Dobre, teraz poďme na pákové produkty. Poznáme páku vo fyzike, že silou 10 kg vieme zdvihnúť aj 100 kg bremeno, hej, čiže je to nejaké... Pokud je dostatečně silná páka, Áno, keď je... odolná páka. Hej, a podobne je to pri finančných produktoch, že existuje celá jedna skupina pákových produktov a ona umožňuje znásobiť pohyb podkladov a aktíva. Takže si uvedieme takýto príklad, že mám skromnú sumu 1000 eur, ale ten broker je veľmi, veľmi dobrý, ktorého používam, tak mi požičia 99 000 eur. Je to trošku akože extrém, ale áno, sú aj páky 1:100, takže požičia mi 99 000 eur. Ja kúpim akcie Adidas za 100 000 eur, lebo mám 1000 vlastných, 99 000 požičaných a o hodinu ich cena stupne o 1%. Takže hodnota všetkých akcií je 101 000. Myslím, že je to jasné. Čiže použil som 100 000, 199 000 požičaných, z tých 100 000 je zrazu 101 000. Ten pohyb o 1% je úplne bežný v rámci dňa, takže to ani nemusím čakať naozaj dlho. A potom tie akcie predám za tých 101 000, vrátim 99 000, ostalo mi 2000, hej, lebo 101 000 minus 99 000 požička je 2000, takže za hodinu som zarobil 100%, hej, krásny deal, pretože 1000 som vkladal ako moje vlastné zdroje a s 2000 som skončil po splatení požičky. Bohužiaľ, to však funguje aj opačne. Ak sa trh pohne proti, stratím rovnako rýchlo 100%. Tieto pákové obchody sú ešte väčší zabijak ako samotný trading, lebo naozaj tam dokážu ľudia, to hovorí, že vybieliť účet veľmi rýchlo, povedzme niekedy v prvý deň, niekedy po pár týždňoch. Samozrejme, tí skúsení tradery majú nejaký cash management, čiže nedávajú do toho obchodu všetko, hej, dajú tam nejakú malú časť tých peňazí, majú nejaké stop lossy a tak ďalej, ale keď do toho idú neskúsení ľudia, hej, čiže neskúsený človek s pákovým produktom, to je ako dať mu nejakú traskavinu do ruky, hej. Takže pre bežných ľudí toto vôbec nie. Mám tam aj taký rím, že finančná páka špekulanta láka. A ešte uvediem, že čo všetko tam patrí do tejto skupiny. Čiže sú to napríklad varanty, opcie, potom obchodovanie s úverom, hej, alebo na margin a potom aj niektoré druhy certifikátov. Hej. Sú certifikáty, ktoré prakticky majú riziko ako opcie, takže aj to. Dobre, takže pákové produkty radšej sa im vyvarovať úplne. Potom ďalšia vlastne taká skupina, to je minimum informácií, hej, to volám. Predstavme si takúto situáciu. Ak predbiehame v zákrute, kde nemáte šancu vidieť protiidúce auto, je to čistý hazard. Poznáme ľudí, ktorí to tak robia. Hej, naozaj sa to deje na našich cestách. Ale každému je jasné, že sa spolieham len na šťastie, respektíve z opačného pohľadu je to čistý hazard, pretože sa môže stať, že to protiidúce auto ide a dopadne to fatálne. A podobne je to pri investovaní. Ak mám o danom produkte minimum informácií, aj to je hazard. Čiže nie len to, že štatisticky prehrávam, tak ako bola tá hra B, čiže hrám opakovane nejakú hru a tá pravdepodobnosť ide proti mne, ale aj jednorázová investícia, ktorá je nediverzifikovaná, čiže je do konkrétnej akcie alebo do konkrétneho dlhopisu. Dluhopisů konkrétních firm, Dlhopis nemluvíme konkrétny. o dluhopisech jako například S&P.
Z 500. S&P 500 je index, hej, tak. A třeba, ano, Hej, to je index, hej, či 500 akcií najväčších amerických, takže vlastne na toto tiež pozor, pretože u nás práve, preto som vybral ten príklad s dlhopismi, lebo už som spomínal na začiatku, že investovanie do korporátnych dlhopisov je na Slovensku, korporátny rovná sa firemný, mhm, je veľmi populárne a ten odhad MBS je okolo 4 miliard eur, že je tam momentálne. A sú medzi nimi veľmi dobré firmy, sú medzi nimi firmy, ktoré sú oveľa slabšie a máme tu precedens, keď nám skrachovala Arka v júni 2020 a tam zaúčala asi miliarda eur. To znamená, tí, ktorí požičali cez dlhopisy alebo zmenky, tak tam dali miliardu eur, z toho našťastie v úvodzovkách na Slovensku len 250 miliónov, ale bola to jeden z posledných takých veľkých krachov. A už teraz boli články, že pravdepodobne dostanú viac ako 10% z toho, z tých mhm, peniazí, ktoré tam vložili. Takže pozor, ak mám o danom produkte minimum informácií, aj to je hazard, pretože urobím síce jednorazový obchod, ale môže to dopadnúť fatálne. To znamená, môžem skončiť so stratou 100% investovaných peňazí. Príkladom je dlhopis firmy, ktorá má pekné marketingové materiály a odporučil mi ho môj dobrý známy z detstva. Tam sa ešte trochu pristavím a rozvediem to. Čiže niekedy si ľudia myslia, respektíve preceňujú tie svoje schopnosti, že oni si myslia, že tie informácie majú dosť. Veď povedia, že to je dobrá firma, to je známa firma, píše sa o nej, hej. Videl som reklamu, odporúčil mi to môj známy. Čiže on si toto naskladá pod seba, takéto argumenty a myslí si, že to je dostatočné na to, aby investoval. To je hlboký omyl. Hej. Pri investovaní do dlhopisov alebo všeobecne dlhopis nie je nič iné ako požička tej firme, čiže keď komukoľvek požičiavam, tak prvé, čo ma zaujíma, nie je ten úrok, ktorý ponúka, ale je to, že či je schopný vrátiť tie peniaze. Hej. No a na to nestačí to, že som nepočul nič negatívne o tej firme, hej, lebo oni povedia, je to dobrá firma. Ja potom to rozvádzam, ja sa ich pýtam, prečo je dobrá? Čo to znamená, že je dobrá? Hej? Že som o nej počul? To je veľmi málo. Hej? Počul som o mnohých firmách, ktoré neskôr skrachovali, hej, a boli aj veľké a boli aj známe. Hej? Takže tuto je to presne o tom, že mal by som si buď ja, alebo nejaký človek, ktorý má vedomosti z tejto oblasti, či vie urobiť aspoň jednoduchú finančnú analýzu, tak mať aké také poňatie o tom, nakoľko je zadlžená, aké zisky generuje, ako sa to vyvíja v čase, hej. Proste urobiť si nejakú analýzu. Ak tú analýzu nie som schopný, tak platí, že by som nemal dať ani euro. Hej. Potom radšej si kúpiť nejaký fond, ktorý investuje do diverzifikovaného portfólia dlhopisov. Takých je tiež dosť, ale paradoxne mhm. sa investuje málo. Hej, to je taká možno podpoznámka, že veľa ľudia investujú do akcií, zvyčajne do amerických, keď už sme pri tom, ETF samozrejme, potom podielové fondy, hej, ktoré sú na Slovensku ponúkané najmä tými troma najväčšími bankami a medzi nimi sú aj dlhopisové fondy, ale napríklad dlhopisové ETF-ka, trúfol by som si povedať, že ich je minimum. Hej. Takže tu vlastne hneď hovorím, že takýto človek, ktorý si to nie je schopný sám zanalýzovať a verí len nejakým pocitom, tak pre ňoho je vhodnejšie dlhopisové ETF. Aj keď ten výnos bude nižší ako ten slubovaný, ale ja môžem slúbiť čokoľvek. Môžem slúbiť 13%, a ak sa to nevyplatí ani raz, tak to asi nie je dobrá Ano, investícia. mě teď napadlo shodou okolností v rámci přípravy pro projekt 20 finančních cílů. Teď akorát dnes čtu knihu o islámském finančnictví a tam byla jedna poznámka, že oni v islámu je zakázáno používat úrok. Čili banka, když chce půjčit peníze, tak ona může prodat a nakoupit. Čili banka se dohodne s tebou, že místo toho, aby ti půjčila peníze a byl tam úrok, tak ti půjčí peníze a ty jí potom vrátíš nějakou konkrétní sumu. A právě tam bylo uvedeno, že i to, že
je informace, které banky dostávají, mohou být jednostranné a klient má o svých projektech, o svém projektu a jeho slabinách více informací než banka. Je právě i v konečném důsledku slabina tohoto islámského financování, protože pokud se má ta suma určit dopředu, tak ta banka je na tom, je v horší pozici, než kdyby tam byl úrok z více důvodů. Áno, áno, je to možné, je to tak. Hej. A ještě mě potom napadlo, ty jsi zmiňoval rizika při páce. Tam je i problém, může být problém i v tom, že člověk si řekne, že riziko některé je malé, příklad riziko, některé doopravdy může být 2, 3, 5%. Ale tím, že dotyčný jde na tu páku a opakuje ty obchody, tak potom stačí, že první, druhý, třetí, pátý obchod vyjdou v pořádku, ale potom stačí, aby jeden obchod dopadl špatně a dokáže ho obrat o veškeré i předchozí zisky. Je to tak? No je to tak, tam dokonca, ja si pamätám minimálne príklady 2 fondov regulovaných, kde to naozaj robili profesionáli, kde sa im pracne darilo 5-6 rokov zbierať nejaké zisky, ja neviem, 6-7%, a potom prišiel pád o 50%. Jednoducho to, na čo oni stavili, nezafungovalo, mali tam asi veľkú pozíciu, ale teda, že sa to stáva aj profesionálom, tak to bož potom takýmto drobným investorom. Čiže je to varovné. Hovorím, ja si nemyslím, že alebo teda nikdy netvrdím počas celej tej prezentácie, že by niekto úspešný nemohol byť, ale to percento je tak nízke, že veľmi varujem. Možná Warren Buffett, ale Warren Buffett, on nejde na páku, on vlastně se řídí spíš zásadou, že je pouze průměrný investor, ale dokáže být průměrný investor po dlouhou dobu. Možno tak povedané, ale tam je veľa príčin, prečo on bol úspešný. To bol napríklad flow z toho poisťovacieho biznisu. To je vlastne cash flow, ktorý plynie z poistných z poistiek a on to môže investovať, dokedy nie sú vyplácané poistné náhrady. Hej. Tak to bol ohromný zdroj príjmov, ktoré boli de facto zadarmo, alebo nie príjmov, ale cashu, ktoré boli zadarmo, a to je presne to. To je dobré, že si to spomenul. Tam presne on vlastne tú ako keby pravdepodobnosť preklopil na svoju stranu. Pretože keď mať peniaze zadarmo, to je to najlepšie, čo môže byť. Hej. Lebo dlhodobo tie akciové trhy vynášajú nech 7-8%, nech 8-9%, podľa toho, ktoré obdobie vyberieme. Ale si predstavme, že mám časť peňazí, nie všetky, mám de facto zadarmo, lebo ešte raz sú prijaté poistné, ktoré ešte nebolo vyplatené, hej, ale slúžia ako poistné rezervy. No a to sa neúročí. To sú jednoducho rezervy na poistné udalosti a to boli už ku koncu v desiatkách miliard. No a on toto investuje. Můžeš přestat sdílet jenom, protože vlastně mi stále ten obrazek už tam dlouho. Tým pádom on vlastne preklápa tú pravdepodobnosť na svoju stranu. Presne. No. Máme otázku ve facebookové skupině Forum Zlatá minca. Matuš Formanek se ptá, jestli je investování do ETF kopírujících index Nasdaq při současné ekonomické a geopolitické situaci investicí nebo už hazardem? Hej, no tak v princípe z toho, čo sme doteraz povedali, ja by som to nenazval hazardom určite, lebo poprvé je to diverzifikovaná investícia. Po druhé, ja hazard definujem tak, že buď štatisticky prehrávam, a to tak, že keď to budem hrať dlhodobo, tak hrozí až to, že sa dostanem na nulu, alebo jednorazový obchod, kde mám minimum informácií a tiež môžem skončiť s nulou. A asi nie sme až takí pesimisti, keď si uvedomíme, že v tom Nasdaqu sú predsa len tie najväčšie technologické firmy. Hej, to nie je úplne, že internetová bublina, aká bola v marci 2000, a ktorá neskôr splásla, kde veľa firiem bolo úplne nulových. Hej, že to bola firma, čo nemala tržby, nemala zisky a mala valuáciu $2 miliardy, čo na tie časy bolo hrozne veľa. No a tuto predsa len tí najväčší giganty tie zisky nejaké majú, sú drahé, ale treba povedať, že jednak už došlo k nejakej menšej korekcii, hej, že ten Nasdaq išiel dole oproti tým vrcholom. A hlavne si teda myslím to, že áno, môže prísť nejaká korekcia, ale potom zase to prevalcuje ten technologický pokrok, možno AI, možno nejaké, možno prídu nové firmy, hej, ktoré sa zaradia do toho indexu. Takže nemyslím si úplne, že... Ten index sa stále aktualizuje. Áno, on sa rebalansuje každé, povedzme, 3 mesiace.
Takže nemyslím si, že toto je úplne že príklad hazardu. Ale viem, kam mierí, hej. Akože tie valuácie sú vysoké, aj po tej korekcii, ale nemyslím úplne, že to je hazard v Mhm. tomto slova zmysle. Ještě se ptá, jak laik dokáže odlišit rozumnou investici od hazardu, ale myslím si, že to bylo víceméně řečeno, že nepoužívat vůbec trading, nepoužívat páku, neinvestovat do něčeho, co člověk neví, co je. Áno, tak stručne by sa dalo takto povedať, ale vlastne vždy tam je v pozadí to, čo ľudia nemajú radi. A to poviem ešte na príklade toho dlhopisu, že on povie, veď takéto a takéto projekty majú, a ukáže mi obrázky, hej. A ja na to reagujem dosť, tak možno by niekto povedal, že neempaticky, ale mu poviem, že ono treba niekedy dosť tvrdo jednať s tými klientami, a mu poviem, že ty investuješ peniaze a chceš naspäť dostať peniaze. Ale keď si teraz budeš všímať obrázky, tak sa nečuduj, ak dostaneš na konci obrázky a ja nedostane peniaze. Takže toto je naozaj akože výstižné, že on musí vidieť tie čísla, on musí tie čísla analyzovať. Len tak mimochodom, ja toto učím na strednej škole, učil som na vysokej škole. To je záležitosť možno 1 hodiny, také tie veci ako vlastné imanie, zadlženie a tak. Nie je to nič také extra zložité na také prvé pochopenie. A jasné, že potom sa dá robiť hlbšia analýza, ale garantujem, že už tá jednoduchá analýza vám vylúči 2/3 firiem. Hej, že to, čo tu vidím, čo sa ponúka, aké dlhopisy, že firma má 99% dlhu, čiže vlastník zdrojov má 1% a 99% dlhu, tak to by som určite neinvestoval. A potom druhý prípad je, že majú záporné vlastné imanie. To znamená, že majetok je nižší ako ich záväzky. Tak sa pýtam, čo je to? To je hazard, hej, potom ísť do takéhoto niečo. Dobre, Mhm. takže vlastne ako keby ľudia to nemajú radi, lebo my Slováci sme dosť emocionálni a radi sa nadchneme buď pre niečo, čo nám odporučil spolužiak, lebo však jemu verím, hej, jeho poznám 40 rokov, on by ma neoklamal. Však iste, on neoklame, respektíve myslí to dobre. Nemusí mít informace. No presne tak, ale keď to nie je ekonomicky podkutý človek, tak tá rada môže byť pirhovým víťazstvom potom. Hej. Mhm. Takže, Já ještě v předcházejícím webináři, který byl o tom, jak si vybrat kvalitního finančního zprostředkovatele, jsem použil jeden příklad, co jsem registroval v angličtině, to bylo webinář. A tam byla to také diskuze a jeden člověk uváděl příklad, že se mu stalo, že jedna klientka ho uvedla, že co mám udělat se svým finančním zprostředkovatelem. Investovala jsem tolik a tolik peněz a teď ztrácím $1000 každý měsíc. A on si ji zeptala, proč ty peníze ztrácíte? A ona říkala, nevím. A on říkal, doopravdy byste měla vyměnit toho finančního zprostředkovatele, ne, protože že možná ta investice je pořád použitelná, ale protože vy nevíte, proč ty peníze ztrácíte. Ona vlastně investovala do něčeho, o čem neměla žádné informace. no, ja ešte uvedím jeden príklad, lebo už máme málo času, ale Ano. tiež je poučný, že budem teraz riešiť prípad nejakej pani, ktorá stratila 100% v certifikáte v regulovanej inštitúcii v banke, v jednej zo slovenských bank. A to je dosť akože silné kafe, lebo väčšinou tie certifikáty, keď sa prepadnú do straty, tak nie je to 100% strata, v tomto prípade bola 100%, tak to ideme analyzovať a je možné, že aj tá banka pochybila pri informovaní, ale je to jednoznačne prípad toho, keď jednoducho vôbec netušila, čo kupuje. Hej. Proste jej to bolo zrejme farbisto vykreslené a asi investícia, ktorá mohla priniesť 8-12% alebo niečo podobné. No a skončilo to 100% stratou, takže na to ju zrejme nikto neupozornil a je to potom aj žalovateľné, ak sa ukáže, že banka pochybila. Ale zase je možné, že sa ukáže, že všetko podpísala, čo mala. To, že to reálne neprečítala a nebolo jej to povedané, to je druhá vec. Ale ak oni budú mať podpis, že so všetkým súhlasia, všetkých rizik si je vedomá, ale skutočne prišla o nemalé peniaze v regulovanej inštitúcii a bolo to 100% toho, čo tam investoval. Dobře, to si myslím, že asi takové sice tvrdé, ale pravdivé a dobré slovo na závěr. Takže Miron, děkuji ti velice za tvůj dnešní účast. Ďakujem aj ja. A vám všem, které toto zaujalo, prosím, sdílejte tento webinář a doporučujte ho svým známým a přátelům. Mějte hezký večer. Pekný večer a investujte, nehazardujte.